Sledujete podcast Myšpulancie o psoch. Dnes to bude o svete pre väčšinu z nás trochu záhadnom, ale pre väčšinu možno aj nebezpečnom, pretože sa ponoríme do sveta parazitov. Dnes je tu so mnou pani doktorka Martina Miterpáková, PhD, ktorá je samostatná vedecká pracovnička v odbore parazitológia na Parazitologickom ústave Slovenskej akadémie vied v Košiciach. A čo je ešte zaujímavé na tom vašom profesnom, v roku 2024 Slovensko a Česko boli prijaté do Európskej vedeckej rady pre parazity spoločenských zvierat a vy ste prezidentkou tejto inštitúcie. A tak skúsme možno aj o tejto európskej inštitúcii. Áno, tak to sme veľmi radi, že sa nám to po toľkých rokoch snaženia podarilo. Táto Európska vedecká rada pre parazity spoločenských zvierat aktuálne zahŕňa odborníkov asi z 19 krajín. To sú odborníci v oblasti parazitológie, veterinárnej medicíny, ale aj humánnej medicíny. A my vlastne sme ako občianske združenie, my tam všetci pracujeme dobrovoľne a našou snahou je urobiť ako keby taký prepojovací most medzi chovateľmi, medzi laickou verejnosťou a veterinármi, pretože vieme, že tí veterinári nevždy majú dostatok času, aby vysvetliť všetko dopodrobná, napríklad o tých parazitoch tomu chovateľovi. A vlastne hlavným cieľom je pomáhať aj tým veterinárom, pretože my pripravujeme usmernenia, ktoré sa týkajú rôznych tém parazitologických, napríklad očervovacie schémy, aktualizujeme, vytvárame mapy rozšírenia parazitov v rámci Európy, aby napríklad chovatelia, ktorí idú do zahraničia so svojimi psami, aby vedeli, čo môže tých psíkov ohroziť. A vlastne to je naša hlavná taká snaha. Čiže sme veľmi radi, že sa to po toľkých rokoch podarilo a že už aj Slovensko nie je také biele miesto na mape, ale že tiež Máme svojich odborníkov zoskupených do jednej takejto organizácie na parazitológii. A ja musím ešte povedať, že váš materiál máme na webovej stránke chovateľského kampusu, kde vlastne zhrňujete a dávate základné informácie o tom, aké parazity sú na Slovensku tie najviac čo rozšírené, aj možno nebezpečné a čo s nimi, ako sa prejavuje. Takže každý, kto pôjde na našu stránku, tak ten váš materiál môže vidieť. Áno, to by som chcela povedať, že my sme vlastne začali s prekladmi, lebo je to ešte dosť veľa práce. Zatiaľ sme preložili 2 takéto usmernenia skrátené a budeme pokračovať, kým sa nám podarí preložiť všetky smernice a usmernenia a odporúčania aj pre veterinárov, aj pre chovateľov. Pani doktorka, ja keď som si pripravovala podklady pre tento podcast, tak som sa tak zamyslela nad tým, že keď som sa pozerala v minulosti napríklad na baktérie, vírusy a plesne, tak tie obrázky pod mikroskopom sú nádherné. Ono sa síce hovorí, že čím krajší vírus a pleseň, tým nebezpečnejší, ale viete, taký aspergillus, ktorý dokáže človeka imunosuprimovaného zabiť za pár dní, je aj na plagátoch a na rôznych výstavách ako nádherné farby. Zase na druhej strane, keď som sa pozerala na parazity, tak si myslím, že sa inšpirovali práve tu tí, ktorí natáčali hororové filmy a nejaké mimozemské civilizácie. Čo vás fascinuje na tomto svete parazitov? Tak mňa zaujali parazity už počas vysokej školy, tedy som povedala, že to by som asi vedela študovať a práve preto, že na rozdiel od tých baktérií a vírusov väčšinu parazitov vidíme a každý je na pohľad iný. Zaujali ma tie životné cykly. Naozaj tam ten parazit musel bojovať o to prežitie a vyvinuli sa rôzne tie cesty ich prenosu. Čiže niektoré potrebujú pre svoj prenos napríklad článkonožce, komáre, kliešte, niektoré potrebujú napríklad slimáky, niektoré mravce dokonca, niektoré sa prenášajú priamo, aké sú odolné, napríklad, že tie vajíčka parazitov prežívajú aj niekoľko rokov v prostredí alebo prežijú mrazy na minus 40 stupňov napríklad. Čiže je to naozaj fascinujúce, ako vy ste hovorili, že sa
sa aj štítite, keď ste chytili napríklad tu máme kadičku s parazitmi, tak nám to už nič nerobí a my niekedy až tak nepatrične sa potešíme, keď niečo nájdeme, ale potom si povieme, ach nie, lebo chudák pes. Ale je to tak, že proste páčia sa nám a fascinujú nás, aké sú to odolné tie organizmy a čo všetko už vlastne museli prežiť, aby sa dostali do tohto štádia. Čiže adaptovali sa vlastne na prostredie a učia sa žiť vlastne, alebo spolu nažiť, využívať tú situáciu, v ktorej sa nachádzajú. Áno, ako sa šíria vlastne, to vidíme teraz. Vlastne. Mali by sme dnes rozprávať o tých nebezpečných, ale skôr teraz ma napadla otázka. Sú aj také pozitívne parazity pre nás? Je niečo, čo prospieva, že sú v našom prostredí alebo u nás? Tak možno ste počuli, že niektoré parazity, napríklad tie trichuridy, čiže tenkohlavce, sa už využívali aj na liečbu niektorých autoimunitných črevných ochorení, napríklad Crohnová choroba. Lenže tu musím povedať, že to musia byť samozrejme parazity, ktoré sú pestované, môžeme povedať, v sterilných podmienkach, na sterilných zvieratách. Čiže naozaj akože hľadajú sa aj tie pozitívne ako vlastnosti tých parazitov. Zatiaľ tie negatívne. Poďme sa pozrieť, ako je to so psami a parazitmi, ktoré sú u nás najčastejšie a ktoré sú také najnebezpečnejšie. Ja mám tu taký zoznam pred sebou a pripravili sme si aj nejaké ukážky, ktoré teda budú vidieť všetci, čo sledujú, ale tí, čo nás počúvajú, tak skúsime teda aj porozprávať. Z tých najčastejších, a priznám sa, že asi aj tá moja jediná osobná skúsenosť u psa sú škrkavky. Ja budem hovoriť také tie ľudové názvy, ako my to poznáme, lebo vy dokážete sypať z rukava tie latinské názvy, takže ja zostanem na tejto strane, aby sme rozumeli, aby sme hovorili rečou nášho kmeňa a aby to bolo v poriadku. No a tu máme teraz sa teda môžeme pozrieť na škrkavky, tak ako my ich poznáme. A teda keby ste mohli opísať, čo je... Tak tu na tých prvých dvoch obrázkoch, to je fotografia z nejakého skenovacieho alebo elektronového mikroskopu, takto tie parazity samozrejme človek neuvidí. Pre nás sú zaujímavé tie napríklad posledné 3 obrázky, čiže škrkavky vylúčené v truse, črevo vyplnené škrkavkami, pravdepodobne, ale určite už bohužiaľ po úhyne psíka. No a práve, ako vieme, tie škrkavky alebo toxokary sa najčastejšie vyskytujú u mladých psov, u šteniatok. Šteniatka môžu mať potom, ktoré sú nakázané, ktoré majú takúto silnú infekciu, také nafúknuté brúško a tu možno veľa ľudí nevie, že škrkavky, hlavne keď je tá silná infekcia, oni sú schopné veľmi odčerpávať glukózu, aminokyseliny, ale aj niektoré minerálne látky ako vápnik, fosfor. A takéto šteniatka potom napríklad zaostávajú vo vývine, majú poruchy vývinu kosti, majú hypoglykémiu. Čiže to sú také tie hlavné negatívne vlastne. No a to, čo vidíme vlastne na tom 4. obrázku, to je vlastne obraz, ktorý my vidíme, ak sa stane, že pes nie je odčervený alebo nie je to nejakým spôsobom ošetrené. No, tu sme hovorili, že pravdepodobne neprežil pes, ktorý mal evidentne obštrukciu črievu. Áno. Čiže čo sa týka škrkavky, aby sme povedali, vy ste už zmienili to, že hlavne sú citlivé a pre šteniatka je škrkavka najviac nebezpečná. Čo by sme mali robiť, aby sme sa vyhli týmto všetkým problémom? Tak tie najnovšie usmernenia, ktoré dávajú odborníci, samozrejme rátajú s tým, že je potrebné odčerviť aj tú gravidnú matku. Áno. A to odporúča sa podľa toho, aký prípravok použijeme. Najnovšie sa odporúča, ak používame makrocyklické laktony, tak na ten 44. a 50. deň gravidity. A ak používame napríklad nejaké fenbendazoly, tak tedy od toho 40. dňa až do 2. dňa po pôrode každý deň. Pretože pre škrkavky je vlastne také dôležité vedieť to, že oni sa prenášajú aj cez placentu, čiže na ešte narodené šteniatka a prenášajú sa potom aj laktogénnou cestou, čiže materským mliekom a preto ešte potom sa odporúča očerviť tie súčky po pôrode s prvým očervením šteniatok, čiže 14 dní po pôrode
pôrode, aby sa neprenášali vlastne v prípade, keď nedošlo ku úplnému odstráneniu tých škrkaviek, aby sa neprenášali potom ešte vlastne tým materským mliekom. Tie očervovacie prostriedky sú bezpečné teda pre matku? Áno, určite. Áno, oni sú vlastne prešli všetkými klinickými štúdiami, čiže na to očervenie si treba dávať pozor. Hlavne, ja som už zmieňovala, že škrkavka je jediný prípad, s ktorým som sa ja stretla u nás. Taký paradoxný, kuriózny a fakt som si nemyslela, že toto zažijem. Bol to šok pre mňa. My sme mali sučku, ktorá rodila cisárskym rezom. Mala zdravotné problémy, ktoré sa prejavili práve počas gravidity. Boli to predčasne narodené šteniatka a sučka uhynula po pôrode. Nikdy tie šteniatá neboli krmené materským mliekom. A pri druhom, nie pri prvom, ale pri druhom očervení tam bolo množstvo škrkaviek, také, že ja som proste neverila vlastným očiam, čo z nich vyšlo. Že my sme to všetko pálili, dezinfikovali. A fakt by som si nemyslela, že očervená sučka, lebo bola očervená, šteniatka už druhé očervenie a pritom neboli krmené materinským mliekom a že predsa len tie škrkavky tam dokážu prežiť. Čiže je to taký paradox. Všade existujú tie výnimky, čiže vieme, že nie každá terapia, alebo nie je 100%. Áno, nič nie je 100% a preto je dôležitá napríklad tá koprológia, to vyšetrenie trusu kontrolné, ktoré je jednoduché a možno, že niekedy vlastne aj medzi očerveniami niekedy aj treba vyšetriť tie trusy napríklad. No to očervovanie hlavne v gravidite a malých šteniat, tam musí byť veľmi, veľmi pedantné a určite sa nemôže zanedbať. Ja poznám prípad, kedy si kúpili šteniatko u množiteľa a na druhý deň uhynulo už doma v novom prostredí, kedy sa nevedelo dojesť, dopiť a vyslovene proste ja neviem, či môžem sa tak vyjadriť, ale bolo roztrhnuté. No práve u tých množiteľov to je problém, alebo u nejakých staniciach chovných, kde je vysoká koncentrácia tých psov, tak tam je ten prenos parazitov vlastne veľmi, veľmi rýchly a je veľmi vysoké to infekčné riziko. Preto tam by mali sa dodržiavať naozaj tie sanitačné, hygienické podmienky. No poďme sa pozrieť na ja idem podľa toho, ako vy ste vyselektovali tie parazity, podľa toho, ako sú často a aké sú nebezpečné. No a je teraz ďalší obrázok, to je machovec. Áno. My ho poznáme pod háďatkom. Áno, volajú sa machovce alebo hadiatka a možno, ak by ste chceli vedieť aj ten latinský názov, to je ankylostoma, u nás sa vyskytuje aoncinaria. Ankylostoma a aoncinaria a tieto machovce alebo hadiatka sú zaujímavé tým, že majú takúto ústú kapsulu, v ktorej sa nachádzajú, môžeme povedať, také ostré zuby alebo platničky. A práve touto ústnou kapsulou oni sú prichytené na sliznicu tenkého čreva, poškodzujú ju, ankylostomy sa živia aj krvou a následkom je potom napríklad hemoragická, čiže krvavá hnačka, alebo aj anémia často. No a to je ešte zaujímavé napríklad pri týchto háďatkách, že ankylostomy napríklad tiež sa môžu prenášať dokonca laktogénnou cestou na šteniatka, ale môžu sa dostať do psíka aj cez kožu na labkách, čiže perkutáne hovoríme odborne, čiže vlastne z vonkajšieho prostredia? Áno, z vonkajšieho prostredia, ale to sú už tie larvy, ktoré sa vylúčujú trusom, oni tam žijú, hlavne na tých trávnatých plochách a môžu sa dostať aj cez kožu. Čiže tam sú také dve cesty infekcie. A v organizme psa, kde sa nachádza? V tenkom čreve, tiež v tenkom čreve a tam sú prichytené na sliznicu čreva. A potom oni, keď prejdú, asi chcete vedieť, ako sa dostanú znovu do čreva, tak oni sa dostanú cez kožu a potom lymfou a krvou prechádzajú cez pečeň do pľúc, sú vykašľavané, prehltnuté a dostanú sa tam, kde by mali byť, kde je ich lokalizácia typická do čreva a tam už dospievajú, množia sa a potom vajíčka larvy vychádzajú trusom. Čiže v truse môžem vidieť tie háďatka alebo tie malé... Tam vidíme vajíčka a oni sa potom vyvinú. Bežnou koprologickou metódou, vyšetrením, áno, nájdeme tam tie vývinové štádia. Pri tej škrkavke, ak je teda už asi zlý stav, tak vidím tej stolici teda v exkrementoch škrkavku.
Ale čo vidím, keď je háďatko? Asi okom... Vy okom neuvidíte nič. Treba urobiť koprológiu. Čiže toto je ďalší taký nebezpečný. No a čo sa týka očervenia, ale teda prevencie, je to isté? Môžem ja jednou tabletou riešim aj škrkavky a napríklad háďatka? Áno, to je vlastne aj výhoda toho očervenia, že my napríklad sú prípravky, ktorým riešime, vlastne očervujeme tie črevné oblečervy, o ktorých teraz rozprávame. Ale dokonca sú kombinované prípravky, ktoré môžeme použiť, ak potrebujeme aj na tieto črevné oblečervy, ak potrebujeme na pľucné červy, o ktorých ešte budeme rozprávať, a dokonca aj na pásomnice. Čiže to sú aj kombinované, čiže každý chovateľ si môže vybrať. Závisí to aj od toho rizika, lebo nevždy potrebujeme napríklad očervovať psa aj proti tým pásomniciam. To už záleží, to si ešte povieme pri pásomniciach. Posúvame sa ďalej. Vy ste vyselektovali tenkohlavec. S týmto som sa ja nestretla. Aký je rozdiel medzi, lebo okom, keď ja vidím obrázok prvý tu a v predchádzajúcom? Ja som ho vybrala, z jedného dôvodu, že on zvykne robiť problémy práve v priestoroch, kde je veľa psov chovaných spoločne, čiže vysoká koncentrácia psov. A tento tenkohlavec, on sa volá Trichuris vulpis. On má taký typický tvar. On má asi 3 až 3 cm možno a skladá sa z hrubej časti a z tenkej, čiže vyzerá ako bič. A tento tenký koniec, je veľmi dlhý, len tu je to poskrúcané, tak týmto tenkým koncom on je prichytený o sliznicu, ale teraz nie tenkého čreva, ale slepého a hrubého čreva. Čiže tento parazituje v slepom a v hrubom čreve. No a znovu on vlastne produkuje vajíčka, ktoré sú takého citronovitého tvaru, zvyknú byť takej až žlto-oranžovej farby, to tiež vidíme pri tom koprologickom vyšetrení. A tieto vajíčka sú tiež veľmi, veľmi odolné. Oni aj niekoľko rokov môžu prežívať v prostredí. Čiže hlavne sa zdržiavajú. Napríklad bolo zistené, že v kotiercoch, kde tvorí podlahu buď pôda, alebo napríklad nejaká organická podstielka, slama a podobne, tak je veľmi ťažké aj vykinožiť tohto parazita. Preto sa odporúča mať umývateľné podlahy v tých kotiercoch, aby sme ich mohli vydezinfikovať, keď sa niečo také vlastne stane, že sa nám to tam zamorí napríklad týmito tenkohlavcami. Že vlastne útulky, kde je veľa psov, alebo chovatelia, ktorí majú veľa psov na jednom mieste. Áno. Často sú napríklad v rómskych osadách. Tam je táto infekcia veľmi častá. Dokonca aj u detí v stolici sa našli tieto parazity. Čiže... A prejavuje sa teda, aby sme to ešte povedali, u psa? Tiež tráviacimi problémami. Čiže ono je to... Hnačky. Áno, hnačky. Väčšinou sú to tie tráviace problémy pri týchto črevných parazitoch sú také nešpecifické, že sú rovnaké. Čiže my nevieme ako na základe tých klinických príznakov posúdiť, že o akého parazita sa jedná. No, teraz vybrali ste v poradí 4., že pásomnica psia tohto krásavca, úvodzovka, pozerá sa na mňa naozaj ako E.T. pomaly s tými hlavičkami. On je taký špecifický, lebo má tie články, ale hovorte vy. Áno, to je veľmi... Povedzte hneď na začiatku, čo tá hlavička. Áno, to je veľmi zaujímavé. Myslíte túto? Áno. To sú prísavky. Práve týmito prísavkami je táto pásomnica pricucnutá, prisatá na sliznicu čreva. No a do priestoru čreva vychádza takéto dlhé telo, no môže táto pásomnica psia, Dipilidum caninum, aby ľudia vedeli aj latinský názov, tak ona má okolo tých 60 cm, čiže to je naozaj pomerne dlhá. Ona sa teda tiahne celým ako keby gitom. Vlastne to telo má akože vo vnútri čreva a hlavičkou je prisatá na sliznicu čreva. No a potom vlastne oni, keď dozrievajú posledné články, to sú zrelé články, oni dozrievajú, vychádzajú truse. Sa odlupujú? Áno, oni sa uvoľňujú, vychádzajú. Toto už môže aj voľným okom vidieť chovateľ, čiže keď má v truse takéto články, hovorí sa, že majú tvar ryžového zrnka. No a v týchto článkoch, ktoré tu vidíme, sú takéto zhluky vajíčok, oni sa označujú odborne ako kokóny. A ona má veľmi zaujímavý životný cyklus, pretože keď sa do prostredia dostanú tieto kokóny s vajíčkami, tak nimi sa vo vnútri tých vajíčok sú larvičky, ktoré sa volajú onkosféry. A týmito vajíčkami, onkosférami sa živia larvy blh. Nie dospelé blchy, ale larvy blh. A to je zaujímavé, že keď tá blcha
larva blchy dospieva na dospelú blchu, tak sa taktiež tá onkosféra mení na infekčné štádium, cysticerkoid sa volá. A týmito blchami sa až potom s tým infekčným štádiom vo vnútri sa nakazí psík, ale vlastne perorálne, čiže musí zožrať tú blchu. Zožrať blchu. Zožrať. Nie poštípaním, práve to sa má, že zožrať. Čiže on keď si napríklad vyhryzáva, aj keď ho vlastne napadne tie blchy si vyhryzáva, tak ich samozrejme môže aj prehltnúť. Je zaujímavé, že boli popísané aj ľudské prípady, čiže ten človek musel náhodne zožrať. Požiť. Áno. Skonzumovať blchu. Je to zaujímavé, lebo budeme hovoriť v živom vysielaní o vonkajších parazitoch. Práve tam tá súčinnosť vnútorné parazity a vonkajšie parazity blchy, že aké to má spojenie, tak vlastne tá škrkavka. No a teraz taká otázka, že ja môžem, ale pes a takto, môže mať len jednu škrkavku, alebo ich zvyčajne majú viacej. Lebo keď to porovnám pásomnicu a porovnám škrkavku, to sú také dve najčastejšie nejaké entity, ktoré... Môžeme hovoriť o skupinách. O skupinách, ktoré chovatelia poznajú. No a pásomnica má teda tie články a neviem, či tomu rozumiem dobre. Väčšinou ide o 1-2 kusy nejakých veľkých, dlhých útvarov tých pásomníc v organizme, ale zase škrkavky vytvárajú ten zhluk. Keby sme také tie klbka, ktoré môžu urobiť vlastne obštrukciu čriev. Tam ide o to, že koľkými vajíčkami alebo tými vývinovými štádiami sa nakazil ten pes. Hej? Čiže keby požral len jedno vajíčko škrkavky, tiež nebude mať celý zhluk škrkaviek, bude mať len tú jednu. Ale napríklad aj pri tých pásomnicách, ono to väčšinou tak býva, že keď sú tie dlhé pásomnice, tak sa ich veľa nevyvíja až tak v tom červe, ale nemusí byť len jedna. Ale napríklad, keď si budeme hovoriť o tej malej pásomnici, o tej napríklad echinokokoch, tak tam ich môžem napríklad, ja keď som pitvala líšky, lebo to je hlavný ako keby taký rezervoár a hostiteľ tých pásomnic, tak jedna líška ich mala 100 000. Čreve. Čiže tam nemôžeme to tak rozdeľovať, že len škrkavky sa vyskytujú vo veľkom množstve a tam ide o ten infekčný tlak prostredia. Čiže keď je prostredie zamorené a je tam veľa tých vajíčok, tak väčšinou ten pes do toho organizmu sa dostane viacej tých lariev, že nie jedna. A potom je aj viacej dospelých. Vieme, aká je nebezpečná škrkavka. Ak by sme to porovnali s pásomnicou, čo v organizme vytvára, až do akého toho najhoršieho štádia môže sa dôjsť ten pes s pásomnicou? Nepovedala by som, že napríklad tie pásomnice sú nebezpečnejšie, hlavne keď nie je ich veľa. Možno taký malý rozdiel je, že pásomnica, hlavne keď sú takéto veľké pásomnice, oni očerpávajú psovi veľa živín, pretože pásomnica, ona očerpáva živiny, vlastne neživí sa tak, ako napríklad tá ankylostoma, to hadiatko, že sa živí krvou a sliznicou, ale ona očerpáva živiny celým povrchom tela. Čiže tam môžu potom napríklad zistiť pri veterinárnom vyšetrení, pri nejakých laboratórnych vyšetreniach nejaký deficit minerálnych látok alebo nejakých stopových prvkov a podobne. Hej. Čiže celkovo asi aj ten mladý pes, keď je postihnutý, tak sa nemôže ani vyvíjať, čo sa týka kosti, to svalstva. je o tom, áno, že... Čiže očerpávajú vlastne tie živiny a vznikajú napríklad nejaké poruchy akože toho nutričného stavu. Že aj keď vidíme, že pes je nejaký chrátký napríklad chudne, nedarí sa mu, nevyvíja sa. Je apatický, nemá chuť do žradla, takže to môže byť presne parazitárne. A teraz rozdiel medzi pásomnicou psov a pásomnicou líščov. Teraz sa pozeráme na pásomnicu líšťu. Tak hlavný rozdiel, môžeme teraz, ako vidíme, je vo veľkosti. A to je napríklad zaujímavé, že tá pásomnica líščia, Echinococcus multilocularis, tu máme ešte iný druh, ale vlastne multilocularis, ktorý nás zaujíma, má takú guľovitú maternicu. Ona je veľmi maličká. Ona je najmenšia pásomnica, akú máme tu. Má len nejakých 1,3-1,6 mm. Čiže to je veľmi maličké, ale je veľmi nebezpečná pre človeka, preto vlastne aj chovateľov by
to malo zaujímať. Ona nespôsobuje nejaké vážne poruchy zdravotného stavu u psa, ale to je nebezpečné, že ten pes žije s človekom, on vylúčuje vlastne tie vajíčka, dostávajú sa do prostredia a týmito vajíčkami sa môže nakaziť človek a u človeka vzniká na pečení multilokulárna cysta, to znamená, že celé tkanivo pečenie môže prerastať týmto larválnym štádiom a je to vlastne neliečiteľné ochorenie. Do konca života sa musia brať nejaké antihelmintika a podobne. U psa hovorím, že nespôsobuje nejaké, a ešte možno by sme mali povedať, že pes sa nakazí cez medzihostiteľa a medzihostiteľom tejto pásomnice sú hlodavce. Čiže vysoké riziko je u psov, ktoré majú tendenciu loviť napríklad tie hlodavce. A ešte môžeme povedať, že u nás je endemická oblasť, čiže oblasť vysokým výskytom tejto pásomnice liščej v Žilinskom kraji, v Prešovskom kraji a tam máme aj najviac ľudských pacientov. Čiže chovatelia, ktorí žijú vlastne na tom severe Slovenska, v tom Žilinskom kraji, tak tí by určite mali pri očervovaní myslieť aj na tie pásomnice. Tam sa odporúča, keď naozaj ten pes sa napríklad venčí bez dozoru, alebo nejaké poľovnícke psy, alebo ktoré majú prístup k hlodavcom a podobne, alebo aj k vnútorným orgánom zvierat, tak tie by mali byť 4 až 12 krát do roka naozaj očervované proti pásomniciam. 4 až 12 krát. Áno, čiže aj každý mesiac, keď sú naozaj, treba zvážiť to riziko. Keď je to naozaj ten poľovný pes a má prístup k tým hlodavcom, k surovému mäsu napríklad. Čiže vlastne my u psa asi nevidíme, že sa tam niečo deje, ale vidíme to u človeka, že niečo sa s ním deje. U človeka, tam tiež to asi veľmi neuvidíme vtedy, keď by bol ten pes nakazaný, pretože u človeka je veľmi dlhá inkubačná doba, je to 5 až 15 rokov. Čiže to už vlastne väčšinou sa to zistí náhodne potom. Ale tu už hovoríme vlastne o tých parazitoch ľudí, nie u psov. Ako hovorím, tu kvôli tomu si treba dávať pozor, pretože naozaj je to prenosné na človeka, je to nebezpečná zoonóza. Čiže preto je dobre očervovať tie psy. A očervujeme klasicky tak ako pásomnicu psiu, škrkavku. Áno, tam väčšinou sa používajú prípravky s obsahom prazikvantelu ako na tie pásomnice. Čiže lokalita Žilina, Prešov. Áno, Žilina, Prešov, tam keď sme robili výskum na líškach, čo je hlavný rezervoár tej pásomnice, tak v niektorých okresoch bolo aj viac ako 60% líšok, čo sme pýtvali pozitívnych. Takže je vysoký. Tam je to veľmi vysoké. Na juhu to tak nie je. Tam majú problém s inými parazitmi. Oni si to tak rozdelili. Teraz, a to sa aj pýtali ľudia, to začína byť ako keby, ja neviem, novoskriesený problém, je orientálny očný červ. Ono nie je novoskriesený, ono len narastá jeho výskyt. Prvé nálezy tohto červa, orientálny očný červ alebo Telazia calipeda, tak prvé sme zachytili v roku 2016, čiže necelých ešte 10 rokov v oblasti východoslovenskej nížiny, keď v priebehu mesiaca z niekoľkých ambulancií rôznych nám hlásili takéto prípady. Volali nám, že oni majú psov, ktorí majú v očiach nejakých parazitov, ale nie je to dyrofilaria, lebo tu už poznali tam na východoslovenskej nížini, ktorá je oveľa väčšia, ale že je to niečo iné. Mňa to aj napadlo, že to môže byť to, lebo to sme už aj očakávali, že je to ďalší parazit, ktorý sa z juhu ku nám rozšíril. A tohto parazita prenášajú také drozofilné, alebo ľudia to poznajú pod takým laickým názvom ovocné mušky, Fortica variegata druh. A tieto mušky, oni sa živia očnými sekretmi. Čiže oni, keď idú krmiť, vlastne sa pri tom krmení nakazia toho psa týmto parazitom. Čiže v lete alebo... Hlavná sezóna je u nás, aspoň čo my sme zachytili, tak na jeseň. Ono sa hovoria, že to sú ovocné alebo vinné mušky, čiže môžeme sa, že keď je vinobranie, čiže tak okolo októbra vtedy je najvyšší výskyt. A my sme dokonca robili taký epidemiologický výskum a zistili sme, že máme napríklad už aj endemické ohniska, že ten parazit tam cirkuluje vo vysokej vlastne miere a napríklad v oblasti v rámci Bratislavy je to mestská časť Rača. Čiže vidíte, že sú to vlastne vinohrady staré. Áno, a v Košiciach tiež máme vlastne sídlisku Furča v oblasti Zeleného dvora, kde strašne veľa psov sa chodí venčiť, tak tam veľa psov sa tam zase nakazilo. Ale je to nevyhnutné, že tá muška musí vlastne mať kontakt s tým okom alebo očným prostredím. Áno. A vtedy dochádza k vtedy nákaze. Oni väčšinou, tí psi majú zápal spojiviek
My, čo sme tak mali tých psov a pozerali sme, aké majú klinické príznaky, tak potom asi 8% psov malo dokonca hnisavý zápal, čo už je trošku horšie, a pár psov malo už vredy rohovky. Čiže tiež môže, hovorí sa, že nie je až taký nebezpečný, ale samozrejme môže akože spôsobiť tie zdravotné problémy, poškodenie tých očných štruktúr. A vidím ho okom, že sledujem. Väčšinou už keď sú áno, tieto veľké, tak to sa vlastne veterinár by to mal zistiť už. Ako je v tomto prípade s ľuďmi? Je tam prenos? Je to zoonóza, ale nie je to zase prenos z psa na človeka, je to znovu prenos iba cez tie mužky. Čiže to isté. Len najviac asi ľudských prípadov, čo viem, je niekde v Ázii a v Južnej Amerike, kde sú tie horšie dal by sme povedať hygienické podmienky a hlavne sú nakazené malé deti, pretože ono sa že dospelému človeku, keď letí muška do oka, tak si ju vytrie, ale malé dieťa to nevie. Ale už sú prípady posledné roky zaznamenané aj v Európe a to myslím, že vo Francúzsku nejaké, v Chorvátsku teraz popísali, myslím, že minulého roku srbskí kolegovia prípady, čiže asi postupne budú aj u človeka diagnostikované. No, máme tu posledné 2 prípady a to je teda francúzsky pľúcny červ a potom je srdcový. Áno, to by sme asi mali vysvetliť. Práve preto ja veľmi nepoužívam tie slovenské názvy, pretože my nemáme vlastne upresnené slovenské názvoslovie parazitov. Ono oficiálne nejak neexistuje, čiže potom sú také milky. Čiže tu máme ako francúzsky srdcový červ. Je to z angličtiny French heartworm, ale volá sa po latinsky Angiostrongylus vazorum. Môžeme mu hovoriť pľúcny červ napríklad, lebo on sa lokalizuje v pľúcnej tepne. Samička tam produkuje vajíčka, z nich sa vyvinú malé larvičky a tie vlastne sa dostávajú do pľúcnych alveolov. Pes sa snaží ich vykašľať, dostávajú sa vlastne do ústnej dutiny, prehltnú sa a dostanú sa do tenkého čreva. A vlastne takto sa dostávajú potom do trusu a my vieme koprologickou alebo larvoskopickou metódou nájsť tieto larvičky, ktoré majú charakteristiky taký trň na chvostovom konci, podľa toho ich aj poznáme, tie nachádzame v truse. A práve pri tomto ochorení tu musíme povedať viacej veci. Poprvé, odporúča sa zbierať trus napríklad na koprologické vyšetrenie. Ono sa hovorilo, že 3 dní za sebou. Potom teraz sa zisťuje, už najnovšie štúdie poukazujú na to, že keď my držíme ten trus 3 dní v chlaničke, tak z toho prvého dňa, on aj keby bol vlastne akože nakazený, dajme tomu povieme tými larvami, tá životnosť larvy veľmi, veľmi rýchlo klesá. Čiže teraz sú už aj také odporúčania, že možno zobrať ten trus viackrát za jeden deň, aby sme vlastne tie larvy našli, ale na to existujú napríklad aj serologické testy, také tie rýchle SNAP testy, ktoré majú veterinári na diagnostiku. A čo je nebezpečné pri tomto ochorení, pri tej angiostrongylóze, ona má veľmi variabilné klinické príznaky, ale také variabilné, že naozaj ten veterinár možno ani nepomyslí, že to sa môže jednať o parazitárnu nákazu. Môžu to byť tráviace ťažkosti, respiračné príznaky, poruchy zrážanlivosti krvi, keď pes má napríklad rôzne hematómy, má anémiu sliznic, rôzne krvácaniny napríklad v očnom bielku a podobne, nervové príznaky, keď pes môže zrazu ochrnúť. Čiže tam je veľmi dôležité rýchlo stanoviť tú diagnózu a ak sa stanoví tá diagnóza včas a včas sa zahájí terapia, tak tá liečiteľnosť je dobrá. Čiže to je aspoň to pozitívum. A ešte možno treba povedať, že tento francúzsky červ sa prenáša cez slimáky. Čiže znovu ohrozené alebo vyššie infekčné riziko je u psov, ktorí majú tendenciu požierať slimáky, slizňaky hlavne, olizovať trávu, kde sa nachádza ten sliz. Čiže tu znovu treba myslieť na to očervenie. Keď je pes vlastne má tú tendenciu k tomu správaniu. Jar, leto, záhradky. Záhradky, áno, a hlavne šteniatka, lebo oni ešte vlastne majú tie návyky, oni olizujú všetko a hrajú sa s tými slimákmi. No a ako dlho trvá, alebo aký čas je od toho nakazenia toho psa do prejavenia ochorenia? To je, uvádza sa okolo tých niečo cez tých 30 dní, ale aj to vlastne sú tie aj experimentálne štúdie, že aj tá inkubačná doba je veľmi, veľmi variabilná. Hej. Čiže... A prenos na človeka? Nie, tento druh angiostrongylus nie je prenosný na človeka.
len môže spôsobiť vážne zdravotné problémy. Je to aj smrteľné ochorenie? Pre psa, áno. Áno, keď sa nestanoví tá diagnóza, nezahájí sa tá liečba, ono na liečbu sa používa znovu makrocyklické laktóny, hlavne moxidectin, on aspoň na základe našich skúseností celkom dobre zabera. Alebo potom fenbendazol, ale tu vlastne mali sme aj taký prípad, že pes bol liečený fenbendazolom, ale dali mu len veľmi malú dávku a tam vlastne tie štúdie hovoria o tom, že tam pre niektorých psov je potrebné dávať aj vyše 20 dní alebo 30 dní ten fenbendazol, aby sa vyliečil. Čiže a pri tej angiostrongylóze tam naozaj ten veterinár musí pristupovať individuálne ku každému pacientovi, pretože niekedy je potrebná doplňujúca liečba antibiotikami, nejakými glukokortikoidmi, že tam už podľa toho, že ktoré orgány, ktorý systém je zasiahnutý vlastne v tom organizme. Čiže včasný záchyt problému. To je veľmi dôležité. Áno. Dobre je, že jednak koprológia, ale aj testy sú na to. A potom hlavne účinná liečba. Áno, účinná liečba, treba pozerať hlavne pri tých koagulopatiách a tak niekedy je potrebná napríklad aj transfúzia krvi alebo plazmy alebo tak. Čiže to je naozaj ešte táto infekcia sa ešte stále skúma, pretože stále sa prichádza na niečo nové. A také kritické obdobie neliečeného psa je asi hovorili ste, že je tam 30 dní alebo plus. To je znovu individuálne, že u niekoho to nemusí spôsobiť žiadne také problémy a u niektorého psa je náhly úhyn. Napríklad my sme mali tiež takého psika na ústave, mala ho naša pani laborantka, on si ho zobrala vlastne z ulice, bol to bernský salašnický pes a my sme ho mali na ústave, on nám skoro uhynul. Bolo to v roku 2013 alebo 2014 a to boli vlastne tie prvé záchyty angiostrongylózy, čiže ani my sme ešte nevedeli a ten pes už mal aj také stavy, že vyslovene pri venčení zrazu spadol, proste nepohol sa. Tak, ale nasadili sme ten moxidectin a pes žil ešte niekoľko rokov v pohode. Čiže... Teda, a aké prejavy teda by mali byť varovné pre nás? No, keďže je to pľúcny červ, tak môžeme hovoriť, že tie respiračné, čiže napríklad nejaký kašel, nezvládanie tej záťaže fyzickej, tá dušnosť, sú časté aj hnačky. Potom sú tam také treba si všímať tie sliznice. Oni môžu byť veľmi bledé a s rôznymi krvácaniami. Napríklad často sú tie krvácaniny do oka a podobne. Čiže tam sú veľmi, proste akákoľvek zmena toho zdravotného stavu môže poukazovať aj na parazitárnu infekciu. Čiže treba dať vyšetriť ten trus. No a srdcový červ? Áno, to je Dirofilaria imitis. A o tom už určite mnohí chovatelia hlavne na južnom Slovensku počuli, pretože ten nám robí v posledné roky veľké problémy. Možno by som tak mohla povedať, že u nás cirkulujú dva druhy tých dirofilárií a to je Dirofilaria repens, ktorá parazituje v podkoži. A máme aj ľudské prípady, vyše 30 ľudských, len my, čo sme diagnostikovali na ústave. Ten nie je až taký nebezpečný, ale potom je to tento nebezpečnejší Dirofilaria imitis, ktorá parazituje v pľúcach alebo vlastne potom v pravom srdci. My tu máme na tom prvom obrázku vlastne, myslím, že to je v cieve, alebo v prvej ťažko tu aj povedať, ale áno, a druhé je srdce. Čiže oni sú v pľúcnych cievach, prenášajú ich komáre a spôsobujú naozaj vážne problémy, ktoré môžu viesť až ku zlyhaniu srdca, pretože keď ich je veľa, vidíte v srdci, oni sa zhlukujú v priestore medzi pravou srdcovou komorou a pravou srdcovou predsieňou, kde je tá trojcipa chlopňa a oni bránia vlastne pohybu tej trojcipej chlopne a dôjde ku zlyhaniu vlastne toho pravého srdca celého. Čiže tu vidíme, ako vyzerá a my tu máme aj maketu, vy ste doniesli ste aj máme maketu a tu máme vlastne malú časť červov, ktoré boli vlastne po pitve, bohužiaľ samozrejme už odobraté od psíka. Čiže toto je v tej srdcovej komore. A tu by som chcela apelovať vlastne na tých chovateľov, hlavne z juhu. My tam máme, vlastne teraz je situácia taká, že v niektorých okresoch južného Slovenska, hlavne je to Nové Zámky, Dunajská Streda, Komárno, tak tam už je oveľa viacej toho srdcového červa, než toho podkožného u psov. Čiže veľmi, veľmi sa rozšíril. A hlavne teda na to preventívne vyšetrenie. Ešte je zaujímavé, toho červa prenášajú komáre. Ale keď sa pes nakazí v lete, my
vieme diagnostikovať tú nákazu až o minimálne 6 mesiacov, čiže na ďalšiu jar, pretože toľko trvá, kým dospejú samička, samček, kým kopulujú a produkujú larvičky, ktoré vieme nájsť v krvi, alebo vieme potom použiť serologické testy, ale tiež vlastne vieme nimi zachytiť infekciu až od toho 5. 6. mesiaca vyššie. Čiže po 5-6 mesiacoch vidíme, že niečo sa deje a dá sa zachytiť ochorenie? Ja by som teraz je také obdobie, ten marec, apríl, kedy začína objavovať najviac tých prípadov u psov, už klinických, pretože vtedy už tie červy dospeli. Čiže my teraz v marci, apríli už vieme diagnostikovať tú infekciu z predchádzajúceho leta. Ako sa prvé prejavy, ako aj z toho, čo vidíme, aj z logiky veci, musí to byť veľmi ťažko. Sú to respiračné príznaky, čiže tam je hlavne ten kašeľ, problematické dýchanie, nezvládanie záťaže absolútne. Dokonca niektoré psy, keď sú vystavené vysokej fyzickej záťaži, tak tam môže dôjsť aj k náhlemu úhynu, dôjde k zlyhaniu srdca. A veterinár môže napríklad počuť, keď počúva psa, počuť tzv. Murmur. To je taký typický znak, to je taký... To vydáva vlastne tá chlopňa, ktorá sa nedokáže poriadne vlastne otvárať, zatvárať, pretože jej bránia tie červy, čiže to je tzv. Murmur. Je liečiteľné toto ochorenie? No, je liečiteľné, ale tá terapia je aj z toho finančného hľadiska, ale hlavne z toho pohľadu veterinárnej medicíny, z toho medicínskeho hľadiska veľmi zložitá. A je tam ďalšia komplikácia, že na liečbu, ako už takéhoto stavu, keď má pes dospelé červy v pľúcach a v srdci, existuje len jeden liek a to je melarsomin dihydrochlorid, účinná látka a ten nie je dokonca na Slovensku registrovaný. Čiže ten veterinár alebo chovateľ si ho potom musí ako keby pozáňať. Liečba týmto liekom je veľká záťaž pre psíka, pretože tam sa podáva intramuskulárne veľmi bolestivá injekcia. Nie jedna, ale dokonca tá americká spoločnosť pre tú srdcovú červiózu, lebo oni majú s tým veľké skúsenosti, aj majú veľa tej dyrofilariózy, tak tam sa odporúčajú až 3 injekcie a ten pes vlastne tá liečba je veľmi dlhá. Tá liečba trvá okolo 270 dní, postupne, lebo to je celý protokol, tam sa podávajú ešte antibiotika k tomu, glukokortikoidy. Často tá injekcia sa musí podávať normálne v narkóze, pretože je veľmi bolestivá. No a ten pes vlastne nemusí prežiť ani tú liečbu, pretože keď máte niečo také v cievach a v srdci a keď použijete nejaký takýto silný prípravok terapeutický a dôjde k úhynu takejto veľkej masy, ono môže spôsobiť trombózu. Čiže to je to riziko. Ale napríklad európski veterinári a parazitológia, oni odporúčajú taký iný postup trochu a tam sa odporúča dlhodobo podávať makrocyklické laktóny raz za mesiac plus doxycyklin, čiže antibiotika. A oni hovoria, že možno, že sa nedôjde ku zabitiu, ku eliminácii všetkých týchto červov, ale aj keď 50% červov postupne uhynie, je to vlastne pozitívne pre toho psa. Oni postupne tie červy, vlastne oni môžu prežívať aj roky, ale oni budú postupne hynúť. Čiže tam sa hovorí, že radšej ten živý červ živom psovi ako mŕtvy mŕtvom psovi. Áno, čiže to je iný prístup. Tak. V každom prípade prevencia je alfa a omega. Áno, a prevencia je jednoduchá. Čiže počas tej sezóny komárov naozaj raz za mesiac použite makrocyklické laktóny. Máme už rôzne formy, sú to spoton prípravky do kože, tablety, dokonca je aj injekčná forma. Čiže sú to mibelmicin, oxym, moxidectin a v niektorých krajinách majú aj pre psov ivermectin, čo u nás vlastne nie je, ale napríklad v Taliansku používajú. A dôležité sú aj tie antibiotika, pretože to si ešte môžeme povedať, že všetky tieto červíky, tie filárie, oni obsahujú sybiotické baktérie, ktoré sa volajú Wolbachie. Oni sú vlastne v každej tej filárii. A keď začnú hynúť, tak aj tie baktérie sa samozrejme, a takisto aj napríklad, keď samička vypudzuje larvičky do krvného obehu, tak sa vypudzujú aj tie baktérie. A oni majú afinitu k tým prekrveným orgánom, ako je slezina, pečeň, obličky, čiže potom tam vznikajú ešte aj tie zápaly. Čiže preto sa používajú na liečbu aj tie antibiotika, kombinácia s antiparazitickými prípravkami.
My sme dostali takú v skupine Chovateľský kampus otázku. A teraz mne sa zdá tá odpoveď teraz trošku jednoduchšia, že čo je lepšie, preventívne odčervovanie alebo teda versus koprológia. Čiže sledovať, dávať na vyšetrenie teda trus a na základe stavu. Lenže keď je už diagnostikované alebo zistené v tej koprológii, že tam niečo je, pravdepodobne v niektorých prípadoch to už môže byť neskoro. Určite to môže byť už neskoro. Tam, ako som hovorila, treba zvážiť to infekčné riziko. Preto je naozaj dobre nájsť si veterinára, ktorému dôveruje ten chovateľ a ten veterinár vyhodnotí to riziko. Napríklad aj organizácia ESCAP teraz aktualizuje tú odčervovaciu schému a tam sú rozdelené psy podľa rizika do 4 skupín. Prvá taká skupina, ktorá má najnižšie riziko, takých psov neviem, či je veľa, možno niekde v mestách, tie malé psy, ktoré sú vyslovene ako keby indoorové, čiže sú chované vo vnútri, ale na nevyhnutný čas na to vyvenčenie idú vonku. Čiže tam stačí 1 až 2 krát ročne buď odčerviť, alebo 1 až 2 krát ročne tá koprológia. Ale to sú naozaj také ako zriedkavé. Potom sú to psy, ktoré trávia dlhší čas vonku, ale sú vlastne venčené pod dozorom. Čiže stále ich máme niekde na vôdzke a tak. Čiže tie sa odporúča 4 krát ročne buď odčerviť, alebo koprológia. Čiže vlastne aj tí odborníci už netlačia ľudí, lebo je veľa ako keby takých negatívnych postojov k tomu odčervovaniu. Čiže vždy tam dávajú tú alternatívu, aspoň pri niektorých skupinách psov robiť tú koprológiu. Potom je tá skupina psov, ktorá má už vyššie riziko, aj taká, ktorá trávi čas vonku, s inými psami prichádza do kontaktu, pohybuje sa v prostredí, kde sa venčia aj iné psy a práve majú napríklad tendenciu požierať alebo olizovať trávu, požierať tie slimáky, tak tam sa už odporúča 4 krát proti oblým červom, čiže tým črevným, ale aj proti tým pľúcnym červom a už sa odporúča aj 4 krát aspoň proti pásomniciam. Buď sa môže použiť kombinované. No a tá najrizikovejšia skupina, ako som hovorila, to už sú naozaj napríklad psy, ktoré majú prístup k hlodavcom, k surovému mäsu, lebo dneska sú už vlastne aj psy krmené tým surovým mäsom, čiže to je tiež riziko a tam sa už odporúča. Už ani tá koprológia u tých psov, akože samozrejme môže byť, ale už tam sa naozaj odporúča striktne odčervovať. Lebo tá surová strava, to sa ešte vlastne, samozrejme niektorí chovatelia uprednostňujú alebo kombinovanú, alebo surovú stravu, ale tam sa odporúča to mäso zmraziť predtým. Práve napríklad aj kvôli tým škrkavkám, pretože škrkavky majú svojich paratenických alebo rezerváriových hostiteľov a to môžu byť rôzne druhy zvierat, napríklad aj hydina, ktorá je chovaná. No, dobré, ale zmrazovanie nie vždy rieši situáciu, lebo aj zmrazením sa rôzne baktérie alebo niektoré vírusy zase preberú k životu a radostne fungujú ďalej. Práve u tých psov, ktoré sú krmené tou surovou stravou, tam sa pomerne často zistujú napríklad aj bakteriálne potom infekcie, salmonelózy, kampylobakteriózy, yersiniózy a také rôzne. Čiže áno. Ale ešte by som chcela povedať, že nielen koprológia, pretože napríklad tieto dyrofilárie tie zistujeme v krvi. Čiže tam je potrebné naozaj psy, ktoré sú v tých endemických oblastiach, alebo cestujú do endemických oblasti, alebo prídu z tej endemickej oblasti, tak vyšetriť krv aj potom. Tu pri tých informáciách, ktoré sú veľmi závažné, prichádzam na otázku klasické farmakologické odčervovanie versus prírodné produkty. Aj teraz sú schvaľované produkty, ktoré slúžia alebo majú mať odčervovací efekt. Aká je vaša skúsenosť alebo rada v tomto prípade? Lebo ja teda musím zmieniť, že je veľmi populárny napríklad cesnak v správnych dávkach, alebo aj to môže pri nesprávnom dávkovaní spôsobiť vážne problémy. Spomeniem napríklad čierny kmín alebo zrnka papaje, ktoré môžu byť rizikové u človeka oka dobre, ale u zvieraťa problém. Aký je váš názor na toto? Tak samozrejme musíme brať do úvahy postoj a rozhodnutie tých chovateľov, čiže keď niekto naozaj odmieta tú štandardnú liečbu alebo odčervovanie, rastlinné látky určite majú účinky, lenže musia byť vo vysokých koncentráciách. Tých správnych, áno, a tu je zase riziko to, že
Pes nie je bylinožravec, áno. Čiže u ňoho sa môžu byť niektoré látky toxické. A taktiež dnes veľa psov trpí alergiami. Ako vieme, výťažky rastlinné látky sú vlastne veľmi silné alergény. Čiže ak sa vlastne chovatelia rozhodnú používať takéto rastlinné prípravky, treba naozaj toho psa sledovať, keď mu ho podávame, pretože môžu byť toxické, môžu byť alergénne. A v tomto prípade aj parazitológovia odporúčajú určite robiť potom častejšie tú koprológiu. Aby sa zistilo, či naozaj je tam ten účinok. Ten efekt tam je. Čiže v správnej dávke, ktorú ale nevieme, lebo tie štúdie nie sú zatiaľ také, že by nám definovali správnu dávku. Ono napríklad sú štúdie, aj u nás na ústave sa robia s prežúvavcami, napríklad s ovečkami, ale tam je to úplne niečo iné, pretože tu už evolučne to zviera žilo vlastne s tými bylinami a intuitívne si vyberalo, ktoré môžu pomôcť a možno, že nie úplne eliminovať tie parazity, ale akože aspoň znížiť ich. Pani doktorka, zmieňovala sa tu koprológia. Poďme urobiť presný návod od A do Z, pretože koprológiu môžem požiadať veterinára, ale sú chovatelia, majitelia psov, ktorí si posielajú vzorky do laboratória sami. Ja teda na odľahčenie poviem, že keby niekto počul rozhovor, ja som dostala SMS-ku od našej doxiterky, že teraz sa ospravedlňujem za výrazy, že ahoj Viera, zabudla som si hovno na našom plote. Prosím ťa, daj ho do chladničky, prídem si po ňom. No toto keby niekto počul, že povie, že čo tí ľudia ako žijú. Nás by to neprekvapilo. Ale ospravedlňujem sa za výraz, ale áno, je to tak. Ale ja keď som chcela poslať na koprológiu a hľadala som, teda kde to mám poslať, nebol správny návod, žiadne inštrukcie, ktoré by som vedela použiť na to, aby som si vedela pomôcť. Nie každý chce ísť k veterinárovi, nie každý má tu možnosť, že má blízko veterinára, nechce to spájať, proste všetko. A ľudia si začali posielať vzorky aj sami. Teda najprv otázka, kde ja môžem požiadať o koprológiu? Je to veterinár? A? Je niekoľko podľa mňa inštitúcií, ale každá má iný postup, ktorý by mal byť zverejnený na stránke tej inštitúcie, iný cenník, čiže ja neviem povedať presne, ale napríklad sú to štátny veterinárny a potravinový ústav, tí majú oddelenie aj pre parazitológiu, čiže ja si myslím, že na každom veterinárnom a potravinovom ústave by mali robiť koprologické vyšetrenie a na ich stránke by mal byť presný postup, ako majú odobrať a ako majú vlastne doručiť tú vzorku. Čiže ono sa odporúča teraz už skoro stále, že z tých 3 dní držať to v chlade. Čiže každý deň odoberiem z toho hovienka teda nejakú vzorku, uložím ju napríklad do kelímka alebo hoci aj do sačka. Aká veľká má byť tá vzorka? Takto, pre niektoré parazity sa uvádza, to je taká norma, že 3 až 5, pre niektoré 10, čiže by som povedala, že 10 gramov. To je, hovorí sa, že veľkosť, my sme sa tak učili napríklad toho vlaského orecha. Akože, samozrejme od malých psíkov je to menej, ale my máme aj také, že nám donesú pol kila. Takže, čiže odobrať, môže to byť do sáčka, môže to byť do kelímkov. Môžem to spojiť, alebo každý deň má byť oddelené? Radšej by som dala oddelenie. A potom buď tie inštitúcie majú napríklad nejaký dotazník, ktorý ten majiteľ si stiahne, si vyplní. Tam sú také základné údaje o psovi, koľko má rokov, kde je chovaný a podobne. A kým sa to odošle, ale to by sa malo hneď, ale môže sa držať v chladničke, čo je jednoznačne v chlade. Ako dlho to môžem držať v chladničke? Čo najskôr. Lebo, čiže zozbieram z tých 3 dní, a hneď poslať. To. Alebo doniesť. Keď napríklad ste v Bratislavi, tak rovno napríklad na ten veterinárny ústav, alebo do laboratória. Sú komerčné laboratória, asi nemôžeme povedať názvy tých laboratórií, ale oni určite tiež robia vyšetrenia, tam si treba, alebo u nás v Košiciach je to na Univerzite veterinárskeho lekárstva na oddelení parazitológie, alebo napríklad aj u nás na parazitologickom ústave. Čiže ja teda tie hovienka z tých 3 dní zozbieram, to prvé, druhé, tretie, držím to v chladničke, dám to do nejakého balíčka, alebo normálne to zabalím a pošlem to aj s formulárom, ktorý si vytlačím do daného laboratória, ktoré si vyberiem. Pravdepodobne tam bude aj napísané, koľko to stojí a či to platím ako
predtým alebo väčšinou potom? majú asi urobené ako faktúru, alebo keď to človek donesie osobne, tak mu dajú výdajný lístok, čiže zaplatí to priamo tam. Čiže najprv zaplatím faktúru, oni mi pošlú výsledky. Ono by to tak malo byť. Áno. A na základe toho, čo oni mi napíšu, tak potom buď idem k veterinárovi. Áno. Čiže pomerne jednoduchá cesta. Len si treba zadať ako koprologické vyšetrenie a robia to aj laboratória. Ako také komerčné, alebo potom naozaj tie veterinárne ústavy. Nefunguje niečo také, že ja pôjdem na záhradku a poviem si tak tu som našla niečo, tu dám to dohromady. Môžete, ale neviete. A nebude to výsledok. Neviete, z čoho to je a odkedy, čiže nie. Vtedy, keď toho psa venčíme, tak vtedy odobrať. Tie pochybenia, čo sa týka odberu trusu, sú časté, že napríklad, ja neviem, nie je to z tých 3 dní, alebo je tam väčší rozdiel časový medzi nimi, alebo je to dlhšie v chladničke. To mi môže ťažko. Znížiť môže, áno. Práve napríklad pri angiostrongylóze tam tá životnosť hľarie veľmi rýchlo klesá a tam sa používa štandardná metóda, takzvaná larvoskopická. Čiže viete, ten pohárik na odber moču, do toho sa dá sitko, dá sa tam ten trus a do pohárika sa naleje vlažná voda a nechá sa to 24 hodín. A tie larvy musia byť živé, oni idú za vlhkom a za teplom. Čiže oni migrujú dole a my potom vyšetríme vlastne tú sedimentovanú časť a tam by mali byť vlastne tie larvy. Čiže oni, keď už nie sú živé, oni už tam nepremigrujú. Ďalej som sa stretla s takým odberom. Sťažovala sa pani, že jej pes má problémy s hnačkou, brúško. Všetko to nasvedčovalo, že má problémy práve s parazitmi, ale hovorila, že nie je to možné, lebo pravidelne, neviem, či kvartálne alebo raz za mesiac chodí na koprológiu k veterinárovi. Ale nakoniec vyšlo z toho to, že ten veterinár robí ako keby stier z toho konečníka a dá to pod mikroskop. A že keď tam nič nevidí, že stále povie, že je to v poriadku. Tak podľa môjho názoru to nie je dostačujúce. Čiže nie je to ani koprológia. Nie, to nie je koprológia, áno. Môže tam maximálne možno nejakú čiastočku spásovnice. Áno, článok, alebo nejaké možno prilepené vajíčko, alebo na srsti, čo je. Ale to nie je vyšetrenie trusu. Dobre, čo by ste nám tak na záver ešte povedali chovateľom, taký nejaký apel? Myslím, že sme si tu prešli tie rizika, všetko, čo by sme mali robiť a sú to vážne veci? Ale... Tak určite asi najdôležitejšia je tá prevencia. Čiže naozaj si zistiť, alebo zvážiť, aké má ten môj pes infekčné rizika, čiže akej oblasti žijem. Keď už žijem naozaj na juhu Slovenska a viem, že tam je tá dirofilarióza, tak sa budem aspoň počas tej sezóny výskytu komárov snažiť preventívne vlastne dávať tie preventívne prípravky, pretože tým, že ohrozujeme našich psov, keď to nerobíme, ale ohrozujeme aj psov iných a ohrozujeme aj ľudí žijúcich v tejto oblasti. Pretože napríklad taký neliečený pes, ten je vlastne rezervoárom tých parazitov aj pre populáciu iných psov, aj pre populáciu vlastne ľudí. Čiže určite sa zamerá na tú prevenciu, je jednoduchšia, v mnohých prípadoch oveľa jednoduchšia než tá terapia. No a to je asi tak všetko. Nájsť si dobrého veterinára, ktorému budem dôverovať a hlavne, ešte možno to by som chcela apelovať, riadiť sa tými radami veterinára, pretože mnohí napríklad chovatelia znižujú dávky, napríklad pri terapii svojvoľne alebo pri tom odčervovaní. A to viete, to je podobné ako pri tých antibiotikách, čiže vzniká rezistencia. A keď vznikne rezistencia, napríklad s tým majú už problém aj v Spojených štátoch, keď zistili, že už sú, čo sa týka dirofilariózy, rezistentné kmene na makrocyklické laktóny. A my nič lepšie nemáme vlastne. Čiže keď bude rezistencia na tieto látky, tak už nebudeme vedieť toho psa ani preventívne ošetriť, ani liečiť v mnohých prípadoch. Pani doktorka, ďakujem veľmi pekne. Ja som sa dnes dozvedela zaujímavé fakty o parazitoch. A tým, že bývam v takom endemickom prostredí práve na juhu, tak viem, že hrozí nejaké nebezpečenstvo, čo sa týka srdcových červov. Tí, čo si žijete v Prešove, pozdravujeme vás. Vy si dávajte pozor potom na iných parazitov, ale hlavne nezabudnite, že prevencia je tá najdôležitejšia. Verím, že vás to zaujalo, čo ste dnes počuli. Ak áno, dajte nám odber na náš podcast, budeme sa tešiť a verím, že sa stretneme s vami, poslucháčmi, aj pri ďalšom podcaste. A pani doktorka, ja verím, že pri ďalšej
akcii edukačnej, ktorú budeme aj robiť, sa stretnem aj s vami, pretože to rozprávanie určite bolo dôležité a hodnotné, ale určite sme nezodpovedali všetko, čo bolo treba. Ja sa teším na spoluprácu. Ďakujem. Ďakujem aj ja.